Akvarelové efekty. Ako vidíte, pripravili sme si rôzne farebné pozadia, na ktorých sme vám ukázali, čo vytvára aký efekt. Či už je to ryža, soľ, alkohol alebo rôzne druhy fólie. Dokonca aj stočená šnúrka. Všetky odporúčame vyskúšať si na vašom vlastnom pozadí, aby ste videli, čo vám najviac vyhovuje. Všetko je vhodné na rôzne použitie, takže je na vás, čo si vyberiete.